Nahrávať webinár. Tak ešte raz krásny dobrý večer prajem všetkým, hlavne novým, ktorí dnes prišli a ešte verím, že prídu. Čiže tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Jozef Ileš a dnes sa budeme celý čas baviť o projekte Skyway. Konkrétne ja so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už vyše 2,5 roka a môžem povedať, že mne doslova tento celý projekt zmenil život k lepšiemu. No a dovolím si povedať, že tento projekt zmení život všetkých ľudí na Zemi, či už ho budú alebo nebudú podporovať. Samozrejme, nebude to hneď, ale príde ten čas, kedy sa tak stane. Čiže dnes sa celý čas budeme baviť o doprave, konkrétne o nadúrovňovej doprave novej generácie. V podstate to vyzerá takto, ako vidíte teraz na tomto obrázku. Tým, že tie problémy v doprave sa neustále prehlbujú a stále je väčší problém aj s parkovaním v mestách alebo aj na iných miestach. Taktiež dopravné zápchy sú na dennom poriadku, nielen vo svete, ale už aj u nás na Slovensku. A ešte keď sa k tomu pridá počasie, ako máme teraz my, na niektorých miestach na Slovensku snehovú kalamitu, že fakt je niekde problém ísť autom, tak alebo aj vlakom, tak o to celá tá dopravná situácia je horšia. Práve preto Skyway doprava prichádza v najvhodnejšiu dobu, keďže nevadí tomu ani snehová poľadovica, ani sneh, ani poľadovica, tak som to chcel povedať. No a dokáže fungovať za každého počasia, či bude vonku plus 70 alebo minus 70 stupňov. Tieto trate vieme postaviť aj na púšti, aj na Sibíri, čiže aj v extrémnych mrazoch, aj v extrémnych horúčavách. Dokonca táto doprava odolá aj vlne tsunami do 20 metrov, alebo nárazovému vetru až do 250 km za hodinu, alebo aj zemetraseniu takmer do 9. Richterovej stupnice. Čiže toľko na úvod o tej doprave. Čo chcem zdôrazniť, je to, že bavíme sa o globálnom medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Ten záujem sa neustále zvyšuje, jednak zo strany bežných ľudí, aj zo strany firiem, aj veľkých investorov a stále väčší priestor má tento projekt aj v médiách, či už v nejakej tlačenej podobe, noviny, časopisy, alebo aj na rôznych televíznych kanáloch a šotoch. Čiže informácií o tom celom je dostatok. Pravidelne sú na internete uverejňované nové články, nové videá, takže to sa mne osobne veľmi páči, že tých informácií je stále viac a viac a keď to porovnám s tým, keď som ja vstupoval do projektu, čo bol jún roku 2016, tak vtedy boli len nejaké základné informácie a čo sa všetko plánuje a hlavne tie technické veci boli rozobraté dopodrobna, ale teraz už máme aj reálne výsledky. Postupne o tom budem aj hovoriť. Čiže poďme teraz k tomu, kto za tým celým projektom stojí. Je to tento pán Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie, na čom je to celé postavené. O ňom rád hovorím, že dá sa povedať, že je genius vo svojom obore, pretože vydal viacero významných publikácií, vedeckých prác a takisto je držiteľom vyše 77 patentov a vyše 140 vynálezov. Čiže samozrejme za svoju činnosť dostal viacero
vyznamenaní medaily rôznych ocenení diplomov, certifikátov. Aj minulého roku, koncom roka v decembri, dostal ďalšiu cenu aj u nás na Slovensku, čiže aj o ňom si viete prečítať veľa informácií. Odporúčam hlavne jeho osobnú stránku, teraz som vám ju pridal dole do chatu, čiže tam sú uverejňované veci ešte z jeho začiatkov a to chcem zdôrazniť, že on túto celú technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. Aj preto je to prepracované do najmenších detailov a aj vďaka tomu celému konečne táto technológia môže uzrieť svetlo sveta už aj cez tie reálne projekty, ktoré hlavne tento rok určite budú pribúdať. Jeden adresný projekt sa už realizuje v Emirátoch, respektíve zatiaľ sa tam budú testovacie trate, ale potom, ak úspešne dopadne testovanie a certifikácia, tak to bude aj adresný cielený projekt. Čiže budú to potom využívať normálne ľudia ostrej prevádzke, čo sa týka vysokorýchlostnej dopravy. O tom si ešte tiež niečo povieme. Myslím, že k pánovi Unickému stačí toľko. Na tej stránke je veľa informácií, tiež je pravidelne aktualizovaná, takže určite odporúčam pre ďalšie informácie. Poďme teraz k tým technickým a technologickým veciam. Čiže vo vnútri, prečo strunová technológia, ako to je v názve, tak vo vnútri sú oceľové lana, predpäté struny a celé je to zaliaté betónom. Tým, že tie struny, tie lana sú tam predpäté, tak sa zvyšuje nosnosť celej konštrukcie a ten betón zase slúži preto, aby vlastne to zabraňovalo rozťažnosti danej koľajnici. Takže je to použiteľné za každého počasia, ako som už predtým spomínal. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu vieme dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. A dokonca stále viac sa hovorí aj o hyperrýchlostnej doprave, kde tá rýchlosť bude okolo 1250 km za hodinu. No čo sa týka ďalších tých technických vecí, tak špecifikom je aj to, že dokonca tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako klasické vlaky. Tu môžete vidieť v tom kružku, je tam zakružkované také bočné koliesko, čo je vlastne systém proti vykoľajeniu, čiže tá bezpečnosť je tu na maximálnej možnej úrovni. Čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať takéto motokoleso, tu je jeho prierez. Tým točivým momentom vlastne si bude aj vyrábať tú elektrickú energiu naviac na tú estakádu, na tú koľajnicu sa budú budovať aj veterné turbinky a solárne panely a tie budú znásobovať výrobu elektrickej energie. Čiže hlavný pohon je elektrická energia, tiež bude to mať aj zabudované akumulátory, tam sa bude dať aj uchovávať energia, ktorá vlastne bude potom potrebná na ten pohyb. No a prichádzame, by som povedal, k úplne najdôležitejšej veci dnešnej našej prezentácie alebo webinára. A to je to, že tu rád poukazujem a spomínam, že doteraz nevznikla žiadna firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu ako takú. Každá jedna firma, či sú to rôzne letecké spoločnosti, alebo nejakí dopravcovia, autobusy, električky, ja neviem, vlaky, tak rieši len určitý ten segment doprave. Je tu obrovská medzera na trhu a tu sa práve snaží Skyway zaplniť
A aby nejaká firma komplexne riešila dopravu po celom svete, takmer vo všetkých krajinách na tejto našej zemeguli. Skyway určite má obrovský potenciál, pretože ide riešiť 5 rôznych druhov alebo typov dopravy. Tak ako môžete vidieť na tomto snímku, prvé tri sú mestská a medzimestská, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná, na ďalšom snímku bude ešte turisticko-rekreačná alebo vyhliadková, no a posledný typ, ten je ešte len vo vývoji, a to je hyperrýchlostná doprava. Tie prvé štyri typy sú už pripravené, dokonca už firma dostala aj viaceré certifikácie, čiže všetko je pripravené už na budovanie a realizáciu tých konkrétnych projektov, ktoré sa postupne budú budovať v jednotlivých krajinách postupne na tom celom svete. Poďme si teraz rozobrať konkrétne jednotlivé typy tých doprav, čiže prvá je mestská alebo medzimestská. Bude sa používať na krátke vzdialenosti, maximálne do tých 200 kilometrov, čiže dajú sa prepojiť medzi sebou napríklad blízko vzdialené mesta. U nás by to mohlo byť treba z Košíc do Prešova alebo Banská Bystrica, Zvolen a podobne. Samozrejme po celom svete sú na rôznych miestach takto blízko od seba vzdialené mesta, či už menšie alebo väčšie, to je jedno. Dokonca aj dedinky medzi sebou sa dajú poprepájať, ale to už potom skôr tou vyhliadkovou dopravou. K tomu sa ešte dostaneme. Čiže vzdialenosť do 200 kilometrov, napríklad aj z letiska. Letiska sú väčšinou od tých nízkonákladových spoločností na okraji veľkých miest, tak môže byť takáto doprava do centra a tam už tí ľudia môžu sa prepravovať napríklad metrom v tých väčších mestách. Čiže bude tu aj prepojenosť so súčasnými dopravnými systémami. Samozrejme, niektorí ľudia, ktorí si robia srandu z tejto dopravy Skyway, tak že či všetky ostatné dopravy zaniknú a podobné úvahy, skôr také uštipačné teórie, tak určite nie. Nikto netvrdí, že nebudeme sa prepravovať autami, vlakmi, autobusmi, ale hlavným cieľom spoločnosti Skyway je vlastne odľahčiť celú tú dopravnú infraštruktúru, aby sa ľudia prepravovali hlavne rýchlejšie, lacnejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie a ešte s prihľadnutím na životné prostredie. Pretože sa bavíme o ekologickej doprave, ktorá bude úplne minimálne znečisťovať životné prostredie. Dá sa povedať, že nebude ani znečisťovať životné prostredie. K tomu si tiež ešte povieme viac. A určite aj tá ekologická stránka tohto celého projektu má veľký význam a zmysel, hlavne z pohľadu budúcnosti. Taktiež, čo sa týka tej mestskej dopravy, rýchlosť tam bude veľmi významná, až do 150 km za hodinu, priemerná môže byť okolo tých 70-80 km za hodinu, čo keď porovnáme s priemernou rýchlosťou treba v tej automobilovej doprave, keďže tu najviac využívame v mestách, tak tam nie je priemerná rýchlosť ani 30 km za hodinu, pretože máme rôzne kruhové objazdy, semafory, obmedzenia rýchlosti a rôzne prekážky na ceste. Čiže a ešte keď zahrá úlohu aj to počasie, tak niekedy sa dostávame až na strašidelné čísla. No a to už sa nebavím o nehodovosti, hej, hlavne aj teraz, keď je zima, je sneh, tak samozrejme, že sa zvyšuje počet nehôd. No a k tej otázke bezpečnosti tiež ešte si povieme trošku neskôr. K tej mestskej doprave ešte chcem zdôrazniť tento maličký obrázok. Tuto jasne vidno, že je úplne jedno, aká bude situácia na ceste, či tam budú dvojhodinové zápchy, ale tí ľudia, ktorí sa budú prepravovať tou nadúrovňovou Skyway dopravou, tak sa veľmi rýchlo prepravia z miesta A do miesta B. Takže o to celé vlastne ide. Čo sa týka druhého typu, to je nákladná doprava.
Tiež rýchlosť veľmi významná, až do 120 km za hodinu. Čiže tie tovary a materiály sa budú prepravovať veľmi rýchlo, aj v rámci napríklad takej krajiny veľkej, ako je Rusko. Ale aj nákladné trasy, aj vysokorýchlostné sa budú budovať na veľké vzdialenosti, kľudne až 10 000 km, kde sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta, či jednotlivé štáty, alebo dokonca aj celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Ja verím, že sa raz dočkáme trasy aj z Európy do Číny, napríklad. Tých produktov z Číny sa vozí už aj ku nám veľmi veľa. V podstate Čína poslednú dobu, posledné roky zasobuje celý svet stále vo väčšom a väčšom pomere. No a určite takéto trate, keď by sa vybudovali aj z Číny, tak by to bolo veľmi efektívne, lacné a rýchle, čo sa týka prepravy, pretože vieme prepravovať takmer všetky tovary a materiály, či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar a aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Práve aj tá kontajnerová nákladná trať sa začala budovať v Emirátoch, čiže tam sa to všetko bude aj testovať a certifikovať. No a aj celé také kontajnery sa budú dať prepravovať a aj z tej Číny by bola taká možnosť. A keď sa pozrieme na dopravu z hľadiska aj toho, že je úzko prepojená so svetovým obchodom medzi krajinami, tak v týchto dvoch odvetviach, v obchode a v doprave, sú obrovské peniaze a preto má celý tento projekt taký veľký potenciál. Naviac ešte Skyway vie ponúknuť ďalšiu konkurenčnú výhodu, čo nemá žiadna iná firma ani žiaden iný dopravný systém alebo technológia. A to je to, že tieto trate sa dajú postaviť aj cez more, kľudne aj tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť vybudované prístavy, tak sa potiahne trať trebárs aj 10 km od pobrežia a ten tovar sa privezie až priamo k lodi a rovno z lode sa bude nakladať a potom aj vykladať. Čiže takto sa to dá všetko pekne využívať aj poprepájať. No a čo sa týka vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť som už spomenul, momentálne 500 km za hodinu, neskôr bude aj viac. No a tiež na tie veľké vzdialenosti, takže určite aj táto doprava bude významná v budúcnosti. Čo sa týka štvrtého typu, tak to je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková doprava. Budú to zabezpečovať takéto malé unibajky. Toto sú konkrétne dvojmiestne modely, respektíve dvojmiestny model, ale budú aj iné modely, čiže aj pre viac ľudí bude dokonca aj biznis model, kde vedia tí obchodní partneri sedieť oproti sebe a preberať nejaké biznis veci. Popri tom možno absolvujú nejakú vyhliadku mestom, respektíve obhliadku mestom, alebo pôjdu na nejakú vyhliadku, ktorá bude niekde vysoko ponad nejaké to mesto. Tak ako máme napríklad lanovku až na Lomnický štít, tak na podobnom princípe vieme postaviť aj tieto trate. Alebo aj na ďalších miestach, v parkoch, v zoologických záhradách. Napríklad aj v komplexoch veľkých firiem vedia mať takéto trate. No a samozrejme, bude sa to dať aj prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov. Takže ako som tiež spomenul, napríklad aj z jednej dediny do druhej a tak ďalej. Tých využití bude strašne veľa. Na to, aby sa celá táto doprava vôbec mohla začať realizovať, tak bolo potrebné najprv vybudovať testovacie trate, kde vlastne sa to všetko odskúša a aj bude certifikovať.
Preto sa to začalo budovať, budoval sa ten ekotechnopark, ako to môžete vidieť pred sebou, v Bielorusku. Koncom roka 2015 sa s tým začalo. Tu vidíte prvotný plánik, kde vlastne boli naplánované tri trate, celkom naľavo nákladná trasa, tá je kompletne dokončená a už aj plne funkčná. Ešte vám pridám teraz dole do chatu jedno videjko, aby ste mali predstavu, ako tá doprava vyzerá, hlavne tie testovacie trate, ktoré sú už v plnej prevádzke. Tak po prezentácii hlavne vám novým, čo ste možno prvýkrát sa stretli s touto jedinečnou technológiou, odporúčam si pozrieť toto krátke okolo 4 minút videjko. Je to taká najlepšia prezentácia v kocke a väčšina záberov sú reálne zábery. Čiže sme úplne inde ako pred 3 rokmi, kedy boli len počítačové animácie a celé to bolo len vo forme nejakej vízie, že raz taká doprava tu bude. Teraz už sú tie reálne výsledky, tie dokončené testovacie trate. No a vlastne už aj začína pomaličky tá realizácia postupne tých cielených adresných projektov. Čiže poďme naspäť do ekotechnoparku. Nákladná trasa je hotová. Prvá bola dokončená mestská trasa, tá je v strede. Z toho je aj najviac záberov, konkrétne aj v tej prezentácii vo forme videa, ktoré som vám pridal teraz dole. No a táto mestská trasa je aj certifikovaná, samozrejme plne funkčná a aj prvé zábery vlastne boli odtiaľ a aj prvé testovania sa začali ešte v novembri roku 2016 práve na tejto trati. Celkom na boku sa začala budovať vysokorýchlostná trasa. Tam je vybudovaný niečo vyše 1 km, takýto kratší úsek. Plán bol pôvodne vybudovať 25 km. Bohužiaľ, bol tam problém s pozemkami. Konkrétne bieloruská vláda nebola naklonená, aby sa ďalej budovalo. Tak padla dohoda s Emirátmi, Spojených arabských emirátov, vlastne už začala výstavba toho vysokorýchlostného komplexu, čiže tejto trate. Tiež sa tam má postaviť 25-kilometrový úsek, tento rok by mal byť dokončený, no a potom sa to plánuje predĺžiť na 60 kilometrov a potom to už budú vlastne využívať ľudia na tú prepravu. To vysokorýchlostnou. Čo sa týka toho, buduje sa to pri mestečku v Šardžach, takže sú už k tomu aj prvé, jednak aj videjka alebo nejaké fotky na internete. Už bol aj oficiálny článok o tom, no a samozrejme každým, respektíve v najbližších mesiacoch určite budú zverejňované ďalšie a ďalšie informácie. Čo sa týka toho ekotechnoparku, je to postavené v mestečku Marina Gorka na rozlohe 36 hektárov. No a slúži to ako také testovacie, vývojové, predvádzacie a certifikačné stredisko. Za rok 2017 sa zúčastnilo vlastne na, dá sa povedať, na takej prehliadke toho ekotechnoparku vyše 50 delegácií z rôznych krajín sveta. No a práve kvôli tomu bol vybudovaný, aby sa tam či už väčší investori alebo dôležité osobnosti a rôzne osoby z jednotlivých krajín mohli ísť na to pozrieť, previesť sa na tom a potom sa rozhodnúť, že či to chcú mať aj vo vlastnej krajine. Samozrejme, že to spĺňa svoj účel a tých adresných projektov je stále viac. Už sú podpísané rôzne dohody a zmluvy, či už s krajinami, alebo napríklad aj s univerzitami, ktoré podporujú tento projekt a ďalšie organizácie. Čiže všetko to napreduje
veľmi rýchlým tempom, ako som spomínal, ten ekotechnopark sa začal budovať v roku 2015, tak najprv, ako môžete vidieť na týchto obrázkoch, boli zasadené len tie piliere, no a následne v novembri 2016 bol spustený prvýkrát Unibike na tú vyhliadkovú dopravu, potom na jar roku 2017 Unibus, 14 miestny na mestskú dopravu a postupne sa pridali ďalšie dopravné prostriedky. Väčšina už je aj certifikovaných tých dopravných prostriedkov, no a stále sa vyvíjajú nové a nové veci, čiže nebudem tu ani o všetkom rozprávať, lebo tých informácií je veľmi veľa. Toto je webinár pre tých nových ľudí, čiže mojím cieľom je podať vám základné informácie, možno aj nejaké tie novinky a potom, kto bude mať záujem, tak niektoré informácie si vie dohľadať na internete, prípadne niečo sa bude rozoberať aj na technických webinároch. A tých zdrojov informácií je v dnešnej dobe vďaka internetu už veľmi veľa. Poďme teraz k ďalšej dôležitej veci, ktorá sa mi tiež osobne veľmi páči, a to je to, že spoločnosť Skyway sa pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách, konferenciách a kadejakých iných udalostiach, ktoré súvisia s dopravou. Jednou z najvýznamnejších tohto roku bola určite výstava InnoTrans v Berlíne. Dá sa povedať, že je to najvýznamnejšia výstava pre koľajové systémy na svete. Koná sa raz za 2 roky. No a spoločnosť Skyway sa už druhýkrát zúčastnila na tejto výstave. Na prvom, vlastne v roku 2016, tam prvýkrát boli odprezentované tie unibajky a unibusy pre mestskú a vyhliadkovú dopravu. No a teraz veľkú pozornosť Skyway upútal týmto modelom. Je to vysokorýchlostný unibus, ktorý vlastne má rýchlosť až tých 500 km za hodinu. A vyzerá uchvatne. Je to luxusný dopravný prostriedok, takto by som ho charakterizoval. Boli dokonca aj články v médiách, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu. Fakt to vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. Je to prepracované do najmenších detailov. Samozrejme, prihliada sa na odpor vzduchu, čiže aj tá aerodynamika je prispôsobená, aby to tú rýchlosť vedelo dosiahnuť. Dokonca sú tam také vychytávky, ako je masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, klimatizácia, osvetlenie sa dá nastavovať. Pred každým je taká obrazovka, ako býva v lietadlách, kde si človek vie pustiť najnovšie filmy, obľúbenú hudbu, alebo je tam aj webkamera, čiže vie byť v spojení či už s rodinou, napríklad cez Skype, alebo cez iné programy. Čiže aj keď človek ide na dovolenku, tak vie sa tam zabaviť cez tento monitor, alebo vie byť aj v spojení s okolitým svetom. Dokonca má to kadejaké radary, senzory, kamery, čiže človek vie sledovať aj okolitý svet na základe takejto kamery. Čo sa týka toho InnoTransu, tak ten unibus vysokorýchlostný bol vystavený vo vnútri, v hale. No a potom tam bol vonku vystavený aj takýto trojsekciový unikar. Ten sa bude používať na mestskú dopravu. Tu sú všetko miesta len na sedenie, čiže 6 osôb sa zmestí do jednej takej sekcie. To znamená, že dokopy do toho trojsekciového vojde 18 ľudí. No a práve to je hlavný rozdiel medzi unibusom a týmto unikarom, že tu sú len miesta na sedenie a v unibuse
na tú mestskú dopravu sú miesta aj na státie. Ďalšou významnou udalosťou tohto roku bol Ecofest, ktorý sa konal práve v spomínanom ekotechnoparku v Bielorusku, kde vlastne sme všetci mohli vidieť túto technológiu v prevádzke na vlastné oči. A čo bol najväčší rozdiel tento rok oproti minulému, vlastne to bolo, už sme v roku 2019, tak čo bol najväčší rozdiel v roku 2018 oproti roku 2017, bol ten, že vyše 2000 ľudí z celého sveta dostala možnosť sa prvýkrát v živote previesť na jednom z tých troch dopravných prostriedkov, ktoré už boli certifikované vtedy. No a bola tam veľmi príjemná atmosféra, ľudia si to užívali. Fakt, že dá sa povedať, písali históriu tohto projektu. Ja som sa tiež previezol konkrétne na tomto dvojkoľajovom 48 miestnom unibuse. No a pre mňa osobne to bola už druhá jazda v živote, ale 99,9% ľudí sa fakt viezlo vtedy prvýkrát. Taktiež sme tam mohli zhliadnuť v tom ekotechnoparku aj napríklad nový dopravný prostriedok, a to je takýto Uniwind. Je to podobné ako ten malý Unibike, ale toto je ešte menšia verzia, ešte ľahšia, čo sa týka aj výstavby. No a v tom Unibike sedia ľudia za sebou a tu sedia oproti sebe. Čiže napríklad takýto model sa bude dať použiť trebárs aj niekde v lyžiarskych strediskách. Konkrétne sa rieši projekt vo Švajčiarsku, vo švajčiarskych Alpách pre lyžiarske stredisko San Bernardino. No a práve takúto ľahkú trať s tými Uniwindami chcú využiť a nahradiť tam starú lanovku. Čiže teraz tento rok sa to bude realizovať, no a možno už tento rok sa tam bude dať aj na tom ísť previesť a vyskúšať si to aj v praxi a v realite. Potom tu ešte môžete vidieť na tomto obrázku takýto dron. Je to svetový unikát. Doteraz žiadna firma na svete nevyrobila niečo podobné. Je to prerobený vrtuľník K-26, ale nie je tam žiaden pilot, čiže je to bezpilotný dopravný prostriedok, tak ako sú ovládané drony normálne ovládačom. A čo je také unikátne, že to má nosnosť takmer až 1,5 tony, čiže dokáže to zdvihnúť aj celý pilier a previesť. Práve tieto drony sa budú používať v tých ťažko dostupných terénoch, kde sa budú budovať tieto trate. No a ďalší unikát je to, že dolet to bude mať až okolo 3,5 hodiny, čo práve toto je asi zatiaľ taká najslabšia vlastnosť pre tie drony, že väčšina tých dronov dokáže letieť len niekoľko minút alebo niekoľko desiatok minút. No a práve toto tiež bude veľmi dôležité, že sa to vo vzduchu udrží takto dlho. Poďme ešte k najvýznamnejším osobnostiam. Mne osobne sa veľmi páči, že poznám týchto ľudí aj osobne. Viackrát som sa s nimi stretol a pravidelne stretávam. Už aj napríklad som mal česť trikrát sa stretnúť s pánom Junickým. Alebo toto je riaditeľ spoločnosti Skyway Capital Evgenij Kudriašov. Teraz koncom januára, konkrétne 26-27 január, sa bude organizovať u nás na Slovensku na Táloch pri Brezne medzinárodná konferencia spoločnosti Skyway Capital. Každý je tam pozvaný a práve dojde kompletný management na čele s týmto pánom Kudriašovom. Čiže určite, kto chce mať viac informácií o tom celom projekte, tak odporúčam mu sa zúčastniť danej konferencie
Ak vás to zaujme a ste úplne noví v tomto projekte, tak určite sa na túto možnosť pýtajte ľudí, ktorí vás sem pozvali, a tí vám budú určite vedieť povedať viac. Na konferencii bude aj tento pán Alex Suchodajev, jeden z veľkých akcionárov a tiež z rady manažmentu, čiže veľmi dobrý vzťah mám práve s Alexom a hlavne v začiatkoch mi odpovedal na väčšinu mojich otázok, čiže mal so mnou trpezlivosť. To som rád, lebo fakt, že tu je toľko tých vecí, ktoré človek si vie študovať a tá problematika je veľmi široká, tak to poviem jednoducho. Takže asi to k tomu. No ale ešte čo chcem spomenúť k tým ľuďom, za každým projektom jednak vždy je dôležité, aká to je myšlienka, či to má potenciál, a ďalšie tie veci ako technické zabezpečenie a podobne. Ale úplne najdôležitejší faktor sú vždy ľudia. Pretože ak za tým projektom sú takí ľudia, ako je napríklad pán Junický, ktorý fakt tomu obetoval, tomuto projektu a celej tejto myšlienke, celej tejto technológii obetoval celý svoj aktívny život, kde vlastne keď končil vysokoškolské štúdium, tak s tým začal a rieši to až doteraz, čiže vyše tých 40 rokov, tak takýto dlhý čas by vydržal málo kto. To poviem na rovinu, pretože prežil si veľa aj prekážok, aj rôznych ťažkostí a fakt, že mal trnistú cestu doslova, no ale o to je radšej, že do akej podoby tento celý projekt prerastol hlavne za posledné roky. Takže najväčší ten rozmach a aj tá rýchlosť napredovania nastala za posledné 3 roky, to určite. A aj viacero odborníkov sa k tomu vyjadrilo, že to, čo Skyway teraz dokáže spraviť za rok, iným firmám trvá 10 rokov pomaly a ešte na to musia vynaložiť oveľa vyššie náklady, ako používa Skyway. Takže tak. Čo sa týka ďalšej nejakej konkurenčnej výhody, ktorú tiež nevie nikto iný ponúknuť, než táto dopravná technológia Skyway, je to, že na tú jednu kolejnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva druhy dopravy, pretože sa využíva závesný systém, to znamená, že je to zavesené zo spodu na tej kolejnici, a potom návesný systém, že je to zhora na tom položené. A dá sa to samozrejme rôzne kombinovať. Tu môžete vidieť, zo spodu je mestská doprava, v pozadí dole je nákladná doprava, z vrchu je vysokorýchlostná, z vrchu môže byť aj napríklad kontajnerová. Samozrejme, že to môže ísť oboma smermi, čiže všetko tu je poriešené. A preto celé to má taký veľký potenciál. No čo sa týka ďalších výhod, tak tie som tiež už načrtol, že vieme to postaviť aj na púšti. To veľmi zaujalo arabské krajiny. To sú všetky krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, ako je Kuwait, Oman, Katar, Bahrajn alebo Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Hlavne tie dva posledné menované štáty, čiže Saudská Arábia a Emiráty, tak majú eminentný záujem o túto novú technológiu. Práve preto sa tak veľa teraz deje, hlavne v tých Emirátoch, tam už aj začala tá výstavba. No a ak úspešne dopadnú všetky tie skúšky a testovanie a celková certifikácia, tak potom už je pripravených viacero adresných projektov, tých konkrétnych cielených, a celé Emiráty sa idú budovať touto technológiou. Sú tam projekty dohodnuté už za vyše 10 miliard dolárov,
čiže fakt, že veľké peniaze. No tí arabskí šejkovia nemajú problém s peniazmi, ale aj oni si už uvedomujú, že sa im míňa tá ropa. No a preto vlastne hľadajú už rôzne nové alternatívy a sú otvorení inováciám a práve takúto inovatívnu dopravu chcú zaviesť čím skôr a aj preto určite Emiráty budú patriť medzi tie prvé krajiny, kde to potom bude už fungovať normálne v realite. Ešte k tomu poviem, že dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete, všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Dokonca tam bude aj optický kábel na internet. No a dostávame sa k tomu, čo som tiež už spomenul, že sa bavíme o jedinečnej technológii, ktorá ako jediná na svete je priateľská k životnému prostrediu. Nebude znečisťovať životné prostredie. A ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina fakt zostáva neporušená. Aj vďaka tomu sa tieto trate budú dať vybudovať aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá jedna súčasná doprava, ktorú poznáme. Takže práve tá ekologická stránka je veľmi podstatná, pretože už sme si dosť zničili tú našu planétu a ak tu chceme niečo nechať aj pre ďalšie generácie, tak treba začať riešiť tú ekológiu. Ja som asi pred 2 týždňami alebo troma videl také pekné video na Facebooku, kde celá pointa bola v tom, že príroda bez nás ľudí bez problémov prežije. Ale my bez prírody tu nebudeme môcť žiť na tejto našej zemeguli. Čiže už teraz je pomaly neskoro v niektorých oblastiach začať robiť nápravy, ale ešte vždy je cesta sa dostať z toho, a aby sme si nezničili tú prírodu, lebo fakt potom už nebude možné fungovať na tejto planéte a bohužiaľ väčšina ľudí sa nezamýšľa, čo tu bude o 200-300 rokov, pretože hovoria, že sa ich sa to už netýka, lenže keď chceme, aby aj ďalšie generácie prežili a prežívali, tak nemalo by nám byť jedno, že v akej kondícii bude táto planéta a konkrétne príroda. No a práve Skyway tiež môže významne prispieť k tomu, aby vlastne sa neznečisťovalo to životné prostredie. Bez dopravy nevieme fungovať, to si povedzme na rovinu. Vždy tu nejaká tá doprava bude, ale môžeme začať využívať nové dopravy. Teraz sa začali riešiť aj elektromobily a autonómne vozidla, čiže určite aj toto je cesta. Možno k tomu ozdraveniu planéty, ale musia sa pridať aj ďalšie odvetvia. To nie je všetko len o doprave, aj keď napríklad automobilový priemysel extrémne znečisťuje životné prostredie cez rôzne exhalaty a tak ďalej. Ale určite treba začať riešiť tú ekologickú stránku aj v ostatných odvetviach. K tomu ešte poviem, že pán Junický má rozpracovaný aj vesmírny projekt pod názvom Spaceway, ktorý sa tiež týka ekológie. Konkrétne sa potom neskôr plánuje vyvážať ten škodlivý odpad do vesmíru a tam sa bude likvidovať. S odpadmi je tiež stále väčší a väčší problém. Z roka na rok sa to zhoršuje. Toho odpadu je už strašne veľa, no a vlastne to tiež negatívne vplýva na to životné prostredie. Takže do budúcna sa plánuje riešiť aj táto otázka. Najprv však treba vybudovať dopravu na Zemi a potom môžeme ísť aj do vesmíru a riešiť to odpadové hospodárstvo. Čo sa týka nejakých dôsledkov toho plošného zavedenia technológie Skyway,
tak tie dôsledky sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Medzi sociálne patrí hlavne to, že tým, že je to nová vec, vzniknú nové odbory, zamestnajú sa ľudia, ktorí sa budú podieľať priamo či už pri výstavbe, ale potom aj pri prevádzke. Takže zvýši sa zamestnanosť, tým pádom to bude mať priaznivý vplyv celkovo na ekonomiku tej danej krajiny, kde sa budú budovať takéto trate. No samozrejme, zvýšia sa aj príjmy do štátneho rozpočtu, ale v neposlednom rade, a to zaujíma hlavne nás občanov, tak sa aj zvýši a zlepší život na úroveň obyvateľstva. A to je to podstatné, že sa budeme mať lepšie, jednoducho povedané. No a v konečnom dôsledku vieme získať aj čas, alebo ušetriť, poviem to tak. Ak sa budeme prepravovať do práce napríklad namiesto 2 hodín denne, len hodinu denne, takouto novou Skyway dopravou, tak tú hodinu ušetríme každý deň počas pracovného týždňa. Čo je skvelé, pretože to je jedna z mála veličín, kde sme si fakt všetci rovní a ani tí najväčší bohači sveta si nevedia dokúpiť ani len hodinu naviac každý deň. Čiže ten čas je veľmi dôležitý a nie nadarmo sa hovorí, že čas je úplne to najdôležitejšie a čas sú peniaze, čiže fakt, že čas je dôležitejší aj ako peniaze. Aj keď dnes už nevieme žiť a fungovať na tomto svete ani bez peňazí. Bohužiaľ, ako možno v niektorých veciach tie peniaze majú až veľkú silu a moc, ale to tu teraz nebudem rozoberať. Ale aj tento projekt nám prináša možnosť aj dostať sa k väčším peniazom a o tom si povieme úplne v poslednej časti dnešnej prezentácie. Čo sa týka tej ekológie, tak to znečistenie som spomínal, čiže nebudú tam žiadne výfukové plyny alebo teraz aktuálne posypové soli, ktoré máme na cestách v zime, alebo zničené vlastne mikročastice poškodené, pardon, poviem to inak, mikročastice z poškodených pneumatik, tak som to chcel povedať. A ďalšie negatívne vplyvy, ktoré nám vlastne ponúkajú súčasné dopravné systémy. No a tiež veľmi dôležité, nebudeme nejako brániť ani pri voľnej migrácii živočíchov, čiže popod tie trate sa budú môcť voľne pásť jelene, bizóny, antilopy, prosto akákoľvek zver podľa toho, kde budú tie trate postavené. No, otázka bezpečnosti. Kľúčová záležitosť. Vždy je bezpečnosť na prvom mieste vo všetkom, nielen v doprave, ale či sa budujú nejaké stavby, mosty, čokoľvek. Vždy musí to spĺňať tie bezpečnostné parametre a rôzne normy. Bohužiaľ, práve v tej doprave je veľmi veľa nehôd a rôznych dopravných nešťastí. Len trebárs na cestách zomrie vyše 1,5 milióna ľudí každým rokom. Tieto štatistiky sa neustále zvyšujú. A popri tom ešte okolo 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli všelijakým dopravným nešťastiam a nehodám. To je tiež jedným zo základných cieľov spoločnosti Skyway začať znižovať tieto nepríjemné čísla a štatistiky. Ak by sa ročne podarilo zachrániť napríklad 100 000 ľudí, tak by to bolo veľmi pekné číslo a ja verím, že v ďalších rokoch to číslo by mohlo byť podstatne vyššie. Bavíme sa o nulovej nehodovosti, pretože fakt všetko to budú ovládať počítače a rôzne najnovšie technológie, čiže úplne tá najvyššia inteligencia, aby som povedal. No a pri najhoršom, aj keby niečo zlyhalo, tak sa zastaví tento dopravný prostriedok a bude treba evakuovať ľudí z daného dopravného prostriedka. Tiež sú na to rôzne spôsoby, to teraz nebudem rozoberať, ale je to rozobraté napríklad v brožúrke Dopravný systém Skyway 100 otázok, 100 odpovedí,
ak niekto má záujem, tak tiež tu je link. Je to technická brožúra, má to 84 strán a práve tie technické veci sú tam úplne dopodrobne rozobrané. Aj takáto vec, ako napríklad sa budú evakuovať ľudia, keby došlo k nejakej poruche v rámci tých dopravných prostriedkov, ktoré sa budú potom používať. Čo je najdôležitejšie, ľudia neprídu o svoj život a nebudú ani nejako zranení. Bavíme sa o tej maximálnej bezpečnosti, aká môže existovať. Nie je bezpečnejšia doprava na svete. A bolo to porovnávané napríklad s automobilovou dopravou, tak táto doprava bude až 10 000 krát bezpečnejšia. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A to z troch hlavných dôvodov. Nemôže sa to zraziť so žiadnym dopravným prostriedkom, pretože hlavne auta, ale aj ostatné električky, vlaky a tak ďalej chodia po zemi a lietadla sú zase veľmi vysoko. Ani so žiadnym chodcom, tí chodci tiež chodia po zemi, no a ani so žiadnym zvieraťom. Teraz je veľa nehôd, že skočí srna, jeleň, diviak do cesty a ten šofér už nedokáže zabraniť tej zrážke. No a takéto niečo tu nehrozí. Čiže 100-násobne je vyššia bezpečnosť za to, že to je na tej druhej úrovni. Minimálne 10-násobne sa zvyšuje bezpečnosť vďaka tomu špeciálnemu systému proti vykoľajeniu. Samozrejme budú tam ďalšie rôzne technológie, rôzne radary, senzory, a GPS, Wi-Fi a všetky možné najnovšie technológie. Dokonca aj technológie proti teroristickým útokom. Čiže to zase netvrdím, že sa to nebude dať zničiť. To určite nie je pravda. Všetko sa dá zničiť, ale budú tam rôzne zabezpečenia aj čo sa týka tejto veci. No teraz už prichádzame ku konkrétnym jednotlivým projektom. Čiže môžete vidieť na tejto fotografii pána Junického s tými arabskými šejkami a na ľavej strane sú zhrnuté výhody tej Skyway dopravy, čo priniesie. Tak väčšinu som už spomenul ako to, že nízke náklady na výstavbu alebo aj prevádzkové náklady budú nízke. Bude to plne automatizované, to znamená, že nebude tam sedieť ani šofer a všetko bude ovládané tými počítačmi a satelitmi. Vysoká rýchlosť. Ďalšie výhody, ale chcem ešte vypichnúť hlavne ten posledný bod a to je rýchla návratnosť investície. To samozrejme zaujíma investorov, čiže tých, ktorí si to chcú zaviesť, či už to budú firmy neskôr, ale hlavne teraz krajiny. Je prepočítané, že tie mestské trasy, tam doba návratnosti investície by mala byť zhruba nejaké 3 roky, no a vysokorýchlostná trasa zhruba nejakých 7 rokov. To sú veľmi dobré doby návratnosti, veľmi krátke, keď to porovnáme treba s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, kde sa bavíme o dobe návratnosti 15, 20, niekedy aj 30 rokov a mnohé krajiny si to nemôžu dovoliť. A aj preto je tá doprava v takom dezolátnom stave v súčasnosti, akom je. A z roka na rok sa to ešte zhoršuje. Ja som konkrétne minulý rok, marec, apríl, bol v Indii a tá doprava tam je katastrofálna. Vlaky meškajú bežne, konkrétne mne sa stalo, že 5 hodín sme čakali na vlak, až potom prišiel. Na lietadlo sme čakali, keď sme odlietali z Indie naspäť do Európy 5 hodín. No tam ani nemajú taký cestovný poriadok na autobusy, ako je u nás. Tam autobusy chodia, dá sa povedať, takmer ako chcú. Žiadne pravidla pomaly na tých cestách. Takže vedel by som o tom dlho hovoriť, ale nechcem odbočovať, ale fakt, že či India, či Afrika, tak tá doprava je tam úplne v zlom stave a
V tomto môžeme byť radi, že bývame na Slovensku, aj keď ani u nás to nie je ideálne, ale je to podstatne lepšie. No čo sa týka tých konkrétnych projektov, tu môžete vidieť, že sa budú budovať aj komplet celé také líniové mestečka, alebo inak povedané smart cities, inteligentné mesta, kde treba jedno sa plánuje vybudovať v Abu Dhabi v Emirátoch. Majú tam taký puštný ostrov, celé sa to dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to všetko bude navzájom poprepájané, jednak na tom ostrove, ale aj s pevninou. Dokonca tie piliere budú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy, kde sa bude aj bývať. Čiže bude to spojené aj s developerskými projektami a to bude ďalší príjem pre firmu. No a odtiaľ sa potom ľudia veľmi ľahko prepravia na pevninu za prácou a za koničkami a tak ďalej, za rodinou. Čiže toto je jeden z projektov. Tu je projekt pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. No samozrejme potom už tí ľudia pôjdu na metro, čiže aj tu vidno tú nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Nijak nebude skavej doprava narúšať súčasnú dopravu, ale práve, že ju bude doplňať, aby sa odľahčila celkovo tá dopravná infraštruktúra. Čo sa týka tých projektov, tak celkovo už je vyše 200 projektov po celom svete rozpracovaných. Takmer vo všetkých krajinách, aké vás len napadnú, aspoň vymenujem niektoré, Filipíny, Indonézia, India, Austrália, Rusko, Bielorusko, Turecko, Švajčiarsko, z Afriky, Nigéria, Pobrežie Slonoviny, Malajzia, Mongolsko, Japonsko, celý ten arabský svet, USA, Kanada, Brazília, Peru, Chile, Uruguay. Čiže tých krajín je veľmi veľa a budú určite pribúdať ďalšie a ďalšie. Čo sa týka konkrétne Austrálie, tak tam je hlavný človek, ktorý to tam celé zastrešuje, tento pán Rod Hook. Ja som sa s ním stretol pred dvoma, respektíve teraz už v roku 2016 v Berlíne, keď bol Innotrans, pred niečo vyše dvoma rokmi. On je bývalý minister dopravy Austrálie, čiže má veľké skúsenosti s realizáciou rôznych projektov, čo sa týka dopravy. No a už bola založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. Dokonca on vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť pod názvom Rod Hook and Associates a tým pádom sa aj priamo bude spolupodieľať pri výstavbe konkrétne v tej Austrálii. Tu sú ešte obrázky, ako budú vyzerať tie inteligentné mesta, tie smart cities, kde bude prevládať zeleň, príroda a možno aj taký čistejší a zdravší život, hlavne pre tie naše ďalšie generácie. Čiže aby ste mali predstavu, že ako to bude vyzerať v budúcnosti. No a teraz už prichádzame k tým certifikačným veciam. Hlavne spomeniem dôležitý dokument, ktorý firma obdržala dňa 11. februára roku 2016, kedy samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie konečne uznalo technológiu Skyway po 39 rokoch za inovatívnu. Čiže pán Unický sa po takom dlhom čase konečne dočkal uznania aj od tej vlastnej krajiny, čiže od Ruska. No a veľmi dôležitý dokument aj vďaka tomu vlastne sa zdvihla dôveryhodnosť celého toho projektu, pretože ministerstvo dopravy Ruskej federácie nedá nejakú pečiatku, keď to tak poviem, nadnesenie len tak na hocičo. No a tie najdôležitejšie certifikáty spoločnosť získala 15. decembra roku 2017, čiže niečo pred vyše rokom, kde boli prvýkrát certifikované už konkrétne dopravné prostriedky Unibike a Unibus.
Odvtedy boli certifikované aj ďalšie dopravné prostriedky a taktiež firma dostala rôzne dôležité certifikáty, ako je napríklad ISO 9001 alebo ISO 14001, systém pre manažment kvality, čiže tieto všetky potrebné certifikáty majú. Sú aj členmi rôznych spolkov a únií. Nebudem to rozoberať, tieto informácie si viete dohľadať, ale prejdeme k poslednej a tej najdôležitejšej časti, kde doteraz som celý tento projekt prezentoval z pohľadu toho, čo nám to prinesie ako ľudstvu, aby sme využívali túto dopravu v budúcnosti, ale už tej blízkej budúcnosti. No a potom samozrejme aj x rokov, čiže to sa bavíme, že tieto trate sa budú budovať aj na 100 rokov. No a či už to bude postavené na Slovensku, hlavne, že nevieme kedy, ja verím, že to tu budeme mať aj my, ale kedy, to je určite otázne. Ale hlavne sa aj ja zatiaľ pozerám na tento projekt z pohľadu zahraničia, pretože v tom arabskom svete veci fungujú úplne inak. Tam, keď to tí šejkovia chcú, tak to tam budú mať. A nie je potrebné toľko papierovačiek ako u nás a taká byrokracia, ako je v Európe alebo aj v Austrálii, tak tam vôbec nehrozí. No ale tá príležitosť pre nás, ktorý možno sa nebudeme na tom voziť pravidelne hneď od začiatku, ale možno až o niekoľko rokov, je práve to, že aj my vieme podporiť tento skvelý projekt svojimi peniažkami. Takáto príležitosť je tu teraz pre širokú verejnosť, takmer pre celý svet. Čiže ktokoľvek, či už sú to bežní ľudia, malí investori, veľkí investori, vedia do toho vložiť svoje finančné prostriedky. Ide to cez crowd investing, čiže po slovensky povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie, kde každý to môže finančne podporiť. Samozrejme podľa toho, ako on uzná za vhodné, koľko do toho chce vložiť vlastných peňazí. Momentálne sme už v 13. etape. Tento projekt má 15 etap, čo sa týka tej startup fázy, čiže to je vlastne tá prvá prípravná fáza, aby sa to celé spustilo. Už sme na konci celej tej startup fázy, čiže v 13. etape a spoločnosť rozpredáva podiely. To sú vlastne budúce akcie, alebo konkrétne povedané opcie na budúce akcie. Sú rôzne balíčky tých podielov, ktoré sa rozpredávajú. S tým, že spoločnosť sa zaväzuje potom, ako náhle bude v ziskoch, vyplácať dividendy všetkým svojim investorom. Čiže takýmto spôsobom potom vieme získať pasívny príjem, kde budeme dostávať každoročne peniaze z tohto projektu vďaka tomu, že sme to podporili na začiatku. Čiže budeme potom normálne akcionári a budeme mať podiel na zisku, čiže tie dividendy. Čiže bavíme sa o tom, že človek tu má priamo majetkovú účasť v projekte, čiže dá sa povedať, že my sme spoluvlastníci, spolupodielníci tejto technológie. No a sú rôzne balíčky, napríklad 3x po 1000 dolárov, alebo 2x 300 dolárov. Potom sú dve hlavné cesty, ako vstúpiť do projektu z pozície investora. Buď splátkové programy, tie vidíte teraz pred sebou, alebo potom jednorazové programy. K tým sa ešte dostaneme. Práve tie splátkové sú super v tom, že sú dostupné takmer pre každého a najväčšia výhoda je tá, že nie je potrebné dať celú investíciu naraz, ale dá sa to splácať v mesačných splátkach. Stále je tých splátok 10, čiže spláca sa to 10 mesiacov a dá sa začať úplne od tej najnižšej sumy, pretože najnižšia investícia je 25 dolárov. Samozrejme, toto si väčšinou kupujú fakt takí ľudia, ktorí nemajú peniaze alebo nevidia v tom potenciál. Takže 25 dolárov, 50 dolárov, 100 dolárov alebo 200 dolárov.
Práve tento 200-dolárový balíček je najviac predávaný u nás na Slovensku, alebo kupovaný, keď to poviem z pozície ľudí. Čiže tento sa najviac berie. Skúsim vám ho približiť, že čo znamenajú tieto čísla, aby to bolo jasnejšie. Ak niečo nebude jasné, tak o chvíľku sa viete na konci celkom pýtať. Čiže je tam 200 dolárov splátka každý mesiac, po dobu 10 mesiacov dokopy to vychádza 2000 dolárov. Ak to je celé zaplatené, tak ten investor získava 84 tisíc podielov, čiže tých budúcich akcií. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. Samozrejme, reálnu hodnotu to takú ešte nemá. To sa potom plánuje, že keď firma bude vstupovať na tú oficiálnu burzu, tak chcela by ísť tou sumou 1 dolára. Kedy to bude, to ešte samozrejme nie je stanovený presný dátum. Je tu uvedené ešte slovičko diskont, inak povedané koeficient alebo po slovensky zľava. Tá vlastne vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže 42-násobne teraz máme ten podiel lacnejšie, ako bude mať v budúcnosti hodnotu. Čiže za 1 dolár máme 42 podielov, čiže ako keby sme za 1 dolár mali v budúcnosti tých 42 dolárov, prípadne aj viac, pretože sa očakáva, že tie akcie potom na burze už budú rásť najprv v menších sumách a potom to bude desiatky, možno stovky dolárov a tak ďalej, ako sa vyvíjali aj iné firmy. Je tu ešte možnosť získať bonus 2000 podielov, a to vtedy, ak sa na začiatku zaplatí dvojitá splátka, čiže namiesto 200 dolárov sa zaplatí 400 dolárov, tým pádom sa to jeden mesiac splatí celé skôr, tak potom na konci je pripísaný ešte bonus 2000 podielov. Sú potom aj väčšie balíčky pre väčších investorov, kde sa spláca napríklad 500 dolárov mesačne, 1000 dolárov, 2500 alebo 5000 dolárov. No a alebo tieto jednorázové programy, ktoré sú už pre veľkých investorov, kde sa platí 25 tisíc, 50, 100 alebo aj 150 tisíc dolárov. Sú aj takí ľudia, čo si to môžu dovoliť. Samozrejme, že potom platí čím vyššia je investícia, tak tým vyšší je diskont, tým vyššia je tá zľava. Verím, že to bolo zrozumiteľné a poďme sa pozrieť ešte na to, že odkiaľ sú tie čísla. Tak celé to duševné vlastníctvo bolo ohodnotené sumou 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov. To znamená, že teraz sa tie podiely rozpredávajú. Samozrejme nie celá časť, ale necelá polovica. Všetko je samozrejme legálne a právne podchytené. Sú tri dôležité zmluvy. Klientská zmluva, potom investičné memorandum a konvertibilná zmluva. Tam sú všetky tie právne náležitosti zapísané. Napríklad, že sa kupujú priamo podiely Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding s nominálnou hodnotou 1 dolára. Ak to je celé splatené, tak investor je potom zapísaný do registra všetkých investorov, ktorý je v súlade s britským právom. Samozrejme, daný zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora. No a už teraz je vyše 400 tisíc ľudí zapojených z celého sveta z vyše 200 krajín. Samozrejme, to číslo každým dňom rastie. No a posledná vec z mojej strany. Vždy bola najvýnosnejšia investícia vtedy, keď ešte len firma vznikala, čiže keď bola v tej startup fáze, ako je teraz Skyway. Takéto príležitosti tu už boli. Väčšinou neboli určené pre širokú verejnosť, čiže málo kto mal šancu byť pri vzniku spoločnosti, ako boli napríklad Google, alebo Apple, Facebook a ďalšie. Ja rád používam príklad toho Apple, ktorý vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. A jedným z nich bol aj Ron Wayne, ktorý hneď po 2 týždňoch odpredal svoj 10-percentný podiel
len za $800. No a ak by si ho nechal, tak v súčasnosti ten jeho podiel má hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Takže asi to nebolo najrozumnejšie rozhodnutie z jeho strany sa toho zbaviť. No ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac, aj menej vydarené. Čiže len na vás záleží teraz, ako vidíte celý tento projekt, či vidíte ten potenciál, ktorý sa tu ponúka, alebo sa rozhodnete ísť radšej inou cestou. Čiže ak vás dnešná prezentácia zaujala, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem pozvali. No z mojej strany je to všetko. Teraz je priestor na otázky. Aj keď myslím si, že som celú problematiku alebo tématiku vysvetlil celkom podrobne a hlavne s tými základnými informáciami. Verím, že to bolo zaujímavé. No a ak nie sú otázky, tak ja vám ďakujem ešte raz za pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok večera. No a potom možno s niektorými sa uvidíme aj budúcu stredu o 8. Tak ešte raz majte sa krásne. A